stalo aj Martinovi Križanovi, ktorý trafil reproduktory a teraz Novák to vyťahol riadne vysoko. Trafil konštrukciu, na ktorej sú zavesené. Diváci si pýtali Serenu, neviem, či toto má byť. Serena Williams, čo sú? Asi, hej. Ešte by to bolo celé jeden oterák na môj vkus, ale... Ale myslím si, že stačia dva. Tri...